Takže čaute, ja som Simon a vítajte u dnešného videa z Minecraft PE a dneska si zahrajeme minihru Hot Rock. A minihra spočíva vlastne v tom, že na strede sa spawní diamant. Kto má diamant, bude akože taký veľký boss. Sú tu dva týmy, hej, veľký boss. Ja ho budem mať! Nie, mi to baglo. A čím dlhšie bude z jedného týmu, oni budú mať veľkého bossa, tak vyhrajú. Tam budú pripočítavať body, ako vidíte dole. Takže tam dole vidíte, že boss, alebo neviem, jak to mám hovoriť, je vlastne náš. Takže zobral diamant. Zobral ráno, prebočam, ja musím zabiť, aby som mal ten diamant. Ja chcem ten diamant. Daj mi ten diamant. Jej, a teraz sme ten veľký boss napríklad. A musíme utekať pred červenými, aby nás nezabili. O. Prečo? Prečo som tam? To fakt? Tak som to urobil? Nie, mňa zabili, ja som klikal na hlavnú ponuku. Toto je blbé na tej minihre. Že sa mi to stáva dosť často. A nie, prečo? Tak dobre, no. To je strašne super. Dnešné video bude mať asi tiež tak okolo 10 minút, hej? Hej? Tu máte Hot Rock. Akože, hej, vidíte? Kde máte ísť, keď budete na servere Livebot. Tam je Hot Rock. No už sa načítam, mne sa to nechce prestrihať. Toto je aj taký fail. Taký fail. Tak dobre, no, tak ideme. Kde sa tu napríklad, môžem, nemôžem, tu môžem, nemôžem, tu. Kde sa môžem pripojiť? Nikde sa nemôžem pripojiť? No. Prečo? No, konečne. No. A vyhrávame. A vyhrajeme to asi. Tak vyzerá, že to vyhrajeme. Super, som sa pripojil. Nie. Ale neklikol som na hlavná ponuka. A on ma zabije. Jedno srdiečko. No poď si. Poď si ma zabiť. O nie, to má... Yes, utekaj. O, jak mu to vyžral. Jak sa nemá tak netrafiť. Dobre. Zabil som ho. A na chvíľu som bol ten veľký boss. Na chvíľočku, na maličku chvíľočku. Dobre, ešte 10 potrebujeme. Rán. Bež, ja ho musím zabiť. Ja ti zabijú, vole. Tak je veľký, ja ho netrafím. Ježi. Hoď sem. No, poďa. Ja ťa chcem iba zabiť. Ježiši. A teraz už celý červený tým na mňa nabehol. Strašne super. Kde je tam? No ešte to prehrajeme. Som to zariekol. Dala som na to klepkať po stole asi. Oje. Ja umrem. Amat, ja umrem. Tak bež za ní, bež. Simon, bež. No, zase ma teraz takto hito, jaký hajdela. Daj sem. No fakt, oni vyhrajú. Pretože on nám celý čas bude utekať tak blbo. Tak to... Utekať aj za. Ešte dobrá, že do mňa nehitla ona.
Nie, oni to vyhrajú! Oni to vyhrali. Oni to fakt vyhrali. Srabe! Čas nám uteká, on byť zlý. Strašne zlý on byť. Prečo? Prečo on byť taký zlý? Poď tam. No dobré, sme tu. A sme tým red. A prehrávame. Super. A kde je ten veľký? Či boss? To je jedno, jak mu budete hovoriť, ale kde? Počkaj, aha, on ma zabije. On ma zabije. No kde je ten boss veľký? Kde je? Jasne, ne? Ale je to náš, dobre? Ale treba obrániť. No tak, fighting. Bum, bum, bum. Jej, zabil som ju. A som ten veľký giant, či boss, hovorte s tomu, jak chcete. A ma zabijú, bo mám pol srdiečka, nemôžem, ja nemôžem bežať, hej? No super, že nemôžem bežať, keď som boss. Som nevedel. Bež za ním. Chyťte ho. Chyťte ho takto. No super. Do vody ma hoďte. Počkaj. To sa mi zdalo, alebo ona tam tak trošku lietala. Že by... Hax. Asi. Nie, že by sa mi to zdalo, ale fakt lietala. Chytil som ho raz. A umrel som. To bola posledná hra. Nie? Bežte za ním. No to prehráme, túto poslednú hru. Počkaj, vyhrali sme v tomto videu. Raz sa mi zdá, že to bolo. Asi jo. Bežte, kde je ten veľký boss? Tam je. No, nechcem hovoriť dopredu, ale prehrali sme. Že by, on mi jaké kombo dával. On mi jaké kombo dal. Čo bolo? Tam je. Tam je ten veľký boss. Poďte, aký tu fight. Fighty. A potom. A bližšie, že šujňa. Také kombíčko. Nevadí. Díky. Ja vyžral hádam. No super, určite ho zabijeme tu. No, dal som mu 2 hity. Aspoň to. Aspoň som mu dal 2 hity, no, lebo to nie je horšie. Napríklad tak, že prehrajeme za chvíľu. No jasne, prehrajeme. Pretože oni ho obránia. No a tu 2 na mňa pôjdu, či? Ne, 2 na mapa 2. To je zbytočné už. No prečo? Prečo sme museli prehrať? Keď sa vám videjko páčilo, nezabudnite dať like, odber a budem sa na vás tešiť u ďalšieho videa. A ešte nečúsko, dobajme. No, vyhrali to. Tak, čus.